Takže čaute, vítajte pri novom videu. Je tu video na želanie diváka. Ako natáčal by som to možno aj tak, ale proste, pointa. Niektorí ľudia chcú natáčať Clash Royale a nejde im to cez mobil. Čo toto vyskakuje, sorry. A je na to aplikácia Bluestats. Neviem, ako sa to vyslovuje, sorry. A niektorým ľuďom to seká. Tak chcem natočiť na inú aplikáciu, ktorú som ja používal, dokým som neprišla na natáčanie ako ide a na iPad. A toto sa mi zdá, že skoro žiaden Slovák netočil. Tak poďme na to. Tá aplikácia sa volá Nox App Player. Budete to mať v popise? Dúfam. Prepačte, ak mi to bude trošku dlhšie trvať, lenže máme aj takú horšiu Wi-Fi a proste... No. Tuto mám to aj také farby, že proste som to už robil. Proste. Dáte prvé. Zase vám to. Tuto budete mať download. Ťuknete na to. A načítam, to pôjde určite oveľa rýchlejšie, že aj natáčam. Tuto dole sa vám objaví toto. Až sa vám to sťahovať. Čiže, keď sa mi dosiahne, tak... No, tak ľudia, som späť. Mne sa to pomaly stiahne. Trvalo to asi také 3 minútky. Čiže vám s tým, že nebudete natáčať nič, vám to bude teda tak minútu, 2 maximálne. Keď sa vám to stiahne, tak na to kliknete. Normálne nejakú, keď ste to išli stiahovať nejakú, proste niečo by ste išli stiahovať. Prepačte, ešte tak to seká, len... No, mohlo by sa to už otvoriť. No poď. No. No. No takže, bude sa od vás, potom keď sa to otvorí toto, prosiť, dáte áno. Teraz vám toto príde. Dáte install. Počkajte, sa to nainstaluje. Toto nemusím ani strihať, vidíte, ide to rýchlo, takže vám proste to je mega rýchle a spolahlivé. Hovorím, ja som to používal, keď som zistil, že sa to dá na iPad natáčať, tak som si povedal, že bude to lepšie. No. Inak toto natáčali youtuberi, ale iba americký. Sa mi zdá, že slovenský toto ešte žiaden nenatáčal. Všetci len to Bluestats. Proste, no, viete. Neviem prečo všetci to akože iba cez ten Bluestats. Natáčajú iba tutoriály, keď niektorý to môže sekať. No ale predsa len vám to strihnem, takže vrátim sa, keď to bude. Takže som späť. Už sa mi to skoro nainštalovalo. A chcem vám povedať ešte jednu pripomienku, že ako sa to nainštaluje, tak ja vám nebudem ukazovať, že ako si inštaluje Clash Royale. Poviem vám to už rovno teraz. Nainštaluje sa vám to, vy to otvoríte. Budete tam mať obchod Play, ako na mobile. Vy, ťuknete normálne, tam nájdete Clash Royale, stiahnete, ťuknete a normálne už iba hráte. Čiže to nie je nič ťažké.
No, takže, niečo sa na moju obrazovku. Takto to bude vyzerať. Nox. To už môžem zatvoriť. Normálne to iba otvoriť. Ja vám to nechcem otvárať, lebo video by bolo dlhé. Takže toto by bolo všetko. Dúfam, že sa vám video páčilo. Ak hej, zanechajte like, odber a koment. Čaute a čaute.